Čauko, ja som Sol a dneska sa pozrieme na to, ako hrať CT stravu na mape Mirage. Začneme pozičkami, ktoré sa hrávajú, takže začneme Ačkom, prejdeme potom cez konektor, cez window, do shortu a potom do B-houseu. Prvou vecou, teda čo budem hovoriť o Ačkovom sajte, najdôležitejšia utilita na Ačkovom sajte vo full rounde je určite tento molotov zo začiatku kola. Môžete to povedať buď svojmu teammatovi, čo chodí do konu, pretože ten v konektore nevyužije ten molotov tak, jak vy na Ačku, a vy si môžete nehať ten svoj molotov na buď potom, keď budú rušovať, že ho hodíte niekde na Tetris, alebo tak. A určite kupovať každé kolo vo full rounde molotov. Pozrieme sa teda ešte na nejaké pozičky, ktoré môžete držať. Ačko je taký hide and seek simulátor trošku, pretože jak nevedia Tčka, kde sa nachádzate, máte veľkú výhodu, napríklad tento off-angle pri týchto dverách je veľmi silný. Ľudia, jak vychádzajú z rampy, tak si čekujú, hej, takto firebox, CT a potom idú na default a vy ich swingujete z tejto strany, takže je to docela dosilná pozička a máte tu prakticky free kill, minimálne jeden, vždycky pokiaľ dostanete nejaký full flash. Ďalšia pozička môžete hrať buď pod houseom alebo sandwich, je to úplne na preferencii, alebo keď chcete hrať úplne safe, tak môžete takto jumpspotovať z tiketu, aj keď proste niekedy dostanete tú hlavu, pretože ľudia sú úplne crazy a niekedy vám tu hodia taký shot, že vám odletí hlava na Mars, ale keď proste vy spotnete niekoho, tak môžete takto preskočiť naspäť sem do CT a čakať na svojich teammateov. Zo začiatku kola by som ešte odporúčal flashovať určite mid takýmto spôsobom, aby ste pomohli svojim teammateom, ktorí si dobíjajú mid. Toto by bolo v early rounde a v mid rounde, keď chcete piknúť, tak buď takto cez konektor, alebo takto do konektoru flash, aby vám mohli zo shortu alebo z windowu piknúť na mid a dať nejaký rýchly kill. Čo by som sa chcel ešte o Ačku porozprávať, tak je to, že keď máte najlepší spawn na Ačko, čo je niekde tuto, tento, tak nebojte sa využiť tento spawn a skúsiť ísť piknúť do A-houseu. Samozrejme to zakolujte a môžete ísť piknúť do A-houseu takýmto spôsobom. Máte rýchly spawn a môžete sa tu snažiť chytiť nejaký rýchly pík na T-čko a máte 1v1 duel, keďže tu väčšinou chodí hráč sám a nemá ho kto tradenúť. Takže keď vyhráte duel, tak máte veľmi veľkú výhodu, je to 5v4 a vy sa môžete stiahnuť naspäť do sajtu. Ďalšou pozičkou, teda, ktorou by sme začali, tak je konektor. Konektor hrať zo začiatku kola, buď hádže Ačkový molotov tento, aby ste pomohli svojim teammatovi, aby si ten molotov svoj nehal, keby pušujú to Ačko. A môžete jedným flashom buď takto flashnúť cez vrch, alebo keď máte zlý spawn a bojíte sa, že enemy majú vipo, tak prosím vás, nebojte sa ísť normálne cez jungle. Sice tam budete o niečo neskôr, ale podľa mňa to stojí za to, aby ste nedostali pík z rampy, alebo vás nejaký šaman vybehol cez molotov a vy môžete v kľude aj tak ísť takto do konektoru. A pokiaľ tu budete mať molotov, tak odporúčam nejaký takýto smoke si hodiť, ktorý vám dopomôže to, že môžete vybehnúť za ten smoke a pozerať buď pod les, alebo si môžete vyskočiť takto na lavičku a píkovať niekoho do shortu, alebo iba strieľať na nejaký timing a môžete vystrieľať do T-čiek nejaké nábojíky a dať tam nejaký cheeky, malý frak. A ten smoke vám dopomôže tomu, že keď dáte frak z podlezu alebo z top midu, že sa môžete naspäť stiahnuť do konektoru a prakticky vás nemôže nikto tradenúť. Akurát si dávajte pozor, keď vám to hečkami rozstrelia, takže ste úplne odokrytí na všetky strany a dávajte si pozor na tie hečka, takže by som to doporúčal buď meniť, alebo robiť to maximálne tak dvakrát za té stranu, pretože je to dosť obvious play, ale ten smoke tam môžete hádzať tak či tak a nech si vyhádžu tiež nejaké utility tie T-čka, takže vymeníte vlastne iba smoke za nejaké dve hečka, čož za mňa je asi worth trade. Ešte by som teda v konektore spomenul to, že ak to chcete teda píkovať agresívne a nechcete tam hádzať nejaký smoke, tak väčšinou, keď T-čka hodia tento smoke na konektor, že vám zakrie ten smoke, tak vy môžete spraviť nejaký takýto flash, že si hodíte o zem a môžete vypíkovať. A ak budú hráči tu, tak absolútne nemajú šancu tomu flashu uhnúť, takže máte docela free kill na človeka, čo bude hrať túto close. Takže to by bol ešte jeden taký tip, ktorý by som vám odporúčal. Jak nevyužijete tento smoke, čo som vám ukazoval, tento, a nechcete píkovať ďalej do midu, tak môžete pomáhať svojmu Ačkovému hráčovi tak, že budete mu smokovať house, aby sa nemusel pozerať na dve pozičky naraz a sem tam iste iba takto pozerali vy. Keď nejdú nejaké T-čka, keď nehrajú heavy mid, tak ten vlastne konektor hráč má docela dosť, čo sa týka
voľnosti po mape, takže môžete buď hrať pod schodami, alebo keď máte ten smoknutý house, tak skúsiť nájsť nejaký kill do rampy. Dúfam, že tam nebude teda vypo, musíte si rozmýšľať na to, že či tam je vypo alebo nie. Jak zomrete z tohto píku, je to úplne iba na vás, dostávate tým do nevýhody, takže keď toto robte a pikujte iba keď viete, že nemajú vypo a máte 50-50 duel na AKčko, pretože keď vás drží vypo z rampy, tak je to tak 70/30 to, že vy ten duel prehráte. Ďalšia pozička, ktorej sa budeme venovať, je okno. Okno hráčovi odporúčam, aby sa naučil aspoň jeden line-up, ako rozbíjať smoke do okna, napríklad tento, že sa postavíte tu k tomuto stolíku a nameríte si sem na túto šedú škvrnu a skúsite to piknúť. Je to docela free pick, keď máte vypo, tečka to viac menej nečakajú na nižších rankoch. Na tých vyšších rankoch treba používať trošku s mozgom to hečko a vedieť, kedy môžete použiť to hečko, kedy nie. Ďalšia možnosť je, keď vám tu priletí smoke a máte M-ku, nemáte vypo, tak môžete derovať cez tento roh. Vidíte vlastne, jak tečka prechádzajú na top mid, môžete tam niekedy urvať nejaký frak. Alebo môžete hrávať tak, jak máte nejaký dobrý movement, čože ja nemám, tak môžete skákať buď na short, alebo sa môžete dostať sem do ledru a pikovať napríklad s vypom z ledru. Takým spôsobom, že môžete sa postaviť iba sem na roh a vlastne hoci kto bude vybiehať, tak máte úplne free frag, pokiaľ nedostanete flash. Ale ak dostanete flash, tak ste lobotomovia, pretože vidíte prakticky všetky flashe, ktoré hádžu na mid, ktoré by vás mohli flashnúť. Či už to je buď tento podkon, alebo je to tento za bordel. Stačí jediné, že to spravíte tak, že sa schováte a repiknete to naspäť. A máte docela dosť drvivú väčšinu času free frag, pretože tie tečka nečakajú, že na shorte budete pikovať s vypom. Alebo môžete ešte, jak máte MP9, tak spraviť tento play, ktoré sme si povedali aj za test stranu a väčšinou už budú tečka buď tuto na close, alebo vás budú držať odtiaľto, ale to už, jak budete pripravení na to, že vás môžu držať odtiaľto, tak je to docela free 1v1 duel. Síce s tým, že tečka majú síce nejakú výhodu, ale ak budete prifárovať túto pozíčku sem, tak väčšinou tam dáte ten frak a môžete zatiahnuť naspäť a môžete si vypýtať buď pomoc od shortového hráča alebo od hráča z konektoru a môžete repiknúť naspäť všetci traja a získať tam buď nejaký frak alebo to, že môžete repozičnúť a ísť naspäť do okna alebo už lietať po mape. Ďalšia možnosť je to, že jak vám teda smoknú okno a vy nemáte granát, máte napríklad iba AWPčko, tak môžete povedať svojim teammateom, že proste nemôžete byť v okne, tak ďalšia vec, čo môžete robiť je to, že poviete, že budete držať svojmu teammateovi na Ačku napríklad palác a on bude mať o jednu pozičku menej, o ktorú sa bude zaujímať a tým uľahčíte ten život Ačkovému hráčovi. A väčšinu času tam vždycky niekto je, aspoň jeden hráč a vždycky prechádza sem do tejto strany, takže vždycky tam máte nejaký voľný pík na to, jak ste dostatočne rýchli, že môžete piknúť hráča a tiež tam niekoho trafiť a získať advantage na svoju stranu. Ďalšia pozíčka, ktorej sa budeme venovať, je teda short hráč. Jeho úlohou bude to, aby ste pomáhali svojmu hráčovi z okna alebo z konektoru, keď chce píkovať, takže pomáhate mu buď takýmto flashom, alebo tým, že to flashnete a píkujete spolu s nimi. Väčšinou, keď pikujete traja CT, tak je to docela nepríjemné pre tie tečka, pretože nevedia, kde sa majú skôr pozrieť a ak piknete naraz a dobre to spojíte, tak je to dosť nepríjemné pre tie tečka a väčšinou to vyfragujete rýchlejšie, ak tie tečka vás stihnú refragnúť a vy máte veľkú možnosť zatiahnuť skôr ak tie tečka, pretože tie tečka sú veľmi náchylné na píky, keď sú v nejakých takýchto pozičkách, buď preskakujú na stoličku a snažia sa píkovať, hej, sú otvorené do dvoch, vždycky minimálne do dvoch pozičiek sú otvorené tie tečka a je to docela ľahké ich zabiť. Potom, jak to chcete hrať nejak pasívne, tak odporúčam nejakú takúto pozičku, že vidíte, kto skáče na hlavičku, vidíte, vidíte aj kto skáče do okna cez hlavičku. Jedine čo nevidíte, tak je keby sa boostnú, ale to môžete kolovať, že buď sa boostujú, ale väčšinu času to počujete, či sú pod oknom alebo nie. A môžete ešte aj takto spotovať do konektoru a dávať info konhráčovi, ktorý momentálne možno nemusí pozerať kon, môže sa fokusovať na Ačko, tak je dobré mu hovoriť, že vlastne môžu prejsť do konu. A môžete to hrať buď takto pasívne cez to, alebo to hrať úplne pasívne cez ladder, že sa budete stávať niekde tuto a vašou jedinou úlohou bude to, aby neprešli na short. Keď hrajú napríklad heavy, splitovacie bečko, že hrávajú cez short a dostávate tú bídu, tak je to dobré hrať niekedy aj takto a máte možnosť zatiahnuť sem a nemôžu vás refragnúť, pretože nemajú ako. Ďalšia vec, ktorú určite odporúčam short hráčovi, je to, aby sa naučil nejaký molotov na stoličku, hej, buď nejaký takýto, alebo
alebo proste už to je jedno, váš line-up, ja to hádžem teda od ruky, buď hodíte vždycky ten molotov nejako a potom nasleduje hečko, aby dostal ten double damage. Je to dosť nepríjemné, keď tam sa postaví hráč na té, je to úplne safe ten line-up, pretože vás nemá ako zabiť, keďže sa na ten short ani neukazujete. Ďalšou vecou, ako hrať short, je napríklad, že ja si niekedy rád dám tento smoke a hrám okolo toho smoku. Buď som na nejaké takéto pozičke, kde tečka buď prechádzajú sem na stoličku, alebo to piknem sem na spodok midu, alebo to môžem pikovať až sem za bordel a je to vlastne docela free pick, keďže väčšinu času si tento smoke nerozbijajú tie tečka, takže máte tam nejaký cover. Jak vás vysprejujú, no tak bohužiaľ stane sa niekedy, ale za mňa to je docela dosť silná pozička, keď hrávajú heavy mid, že si to takto smoknete a môžete hrať okolo toho smoku. A je to aj dosť nepríjemné, aby ku crossovaniu na catwalk, keďže väčšina ľudí do smoku moc chodiť nechce, takže je to docela free, takto píkovať a môžete zatiahnuť instantne, keď dáte nejaký frag a vlastne ste už rýchlo na shorte a je to docela safe možnosť, ako hrať ten short. Potom ďalšia možnosť je aj, keď sa vypýtate na nejaký boost. Napríklad tento boost je docela dosť silný. Keď už čakajú enemy, že buď to pikujete agresívne, buď pikujete každé kolo agresívne short, tak je dobre sa takto boostnúť. Ja si väčšinou času dávam ešte aj zbraň do ľavej strany, aby som videl hráčov, ktorí by išli spod lezu, keďže niekedy, kto kvôli tej zbraň nevidíte, tak to hrávam takto. A tento boost je docela OP. Väčšina hráčov to nečaká, lebo väčšina hráčov, keď clearuje mid, tak ide spôsobom takýto, že vždycky si prefajrujú rovno túto pozíciu a nečakajú, že hráč sa môže schovávať aj túto. Takže tento boost určite odporúčam, ak máte teammate na bečku, alebo nebojte sa povedať si o boost. Ten človek, čo hrá na bečko, tak to určite prežije nejakých pár sekúnd bez toho bečka. A vy vlastne z tejto pozičky, jak dáte frag, tak vy iba padnete takto dole a ste úplne safe. Takže je to tiež docela safe pozička, pokiaľ vás nepiknú teda dvaja, traja na mid. A posledný hráč, teda to bude B hráč. Jeho úlohou je byť totálny anchor, aj keď sa deje niečo na mide alebo na Ačku. A pokiaľ sa nevidí bomba, že tam je bomba, tak ten hráč proste nelívuje to Bčko. Prosím vás, ja vás žadoním vo svojich solo queurách, pokiaľ nevidíte bombu a ste B hráč, tak nelivujte to Bčko. Môžete sa z toho B houseu teda posunúť na nejakú takúto pozičku, aby ste mali teda aspoň rýchlejšiu rotáciu, ale prosím vás, nelivujte to Bčko, pretože jak lídnete vy to Bčko, tak tie Cčka majú úplne free celý ten B side a ten B side je za mňa veľmi ťažké retakenúť za CT, keď nemáte nejakú výhodu a nemáte viac menej utility, keďže všetky utility na Miraži sa vyhacujú docela veľmi rýchlo a je to dosť ťažké retakeovať site na B bez nejakej utility a ešte k tomu v nevýhode. Takže prosím vás, pokiaľ neuvidíte bombu, ale niečo sa teda síce deje na mape, ale není tam bomba, tak vaša úloha je buď takto spotovať, alebo niečo také risky je to, že to môžete aj pushnúť, vypušovať si na info ten B house do nejakých určitých pozičiek a keď nepočujete nič, tak to môžete pušovať aj ďalej a môžete ísť buď all the way až na T-spawn cez telku, alebo to môžete rýchlo dropnúť sem do Andru a snažiť sa pomôcť svojim teammateom z Andru, aby ste si nejak takli ten mid a pokiaľ by ste tu dali nejaké fragy a aj by sa dostali cez short na B, tak už je to v pohode, pretože vy môžete zatiahnuť naspäť do toho Andru a ísť im tam flankovať z spodu. Čo by som vám ešte poradil ako Bčkarovi nejaké pozičky, tak to je určite táto pozička na aute, na tomto obrubníku. Ste tu prakticky safe, že keď sa dáte takto, tak vás nevidia. A keď chcete piknúť, tak iba takto piknete, je to docela prekvapivé, keďže tie Tčka vám uvidia tak štvrťku hlavy. Hej, je to fakt dosť nepríjemný uhol a ľudia to prakticky moc nečakajú, keďže očakávajú skôr, že to skáčete takto, jumpspotujete. A jak to takto jumpspotujete, že nechcete píkovať, tak prosím vás, majte v ruke hečko alebo molotov, že keď to uvidíte, tak to proste iba takto hodíte a snažíte sa niekde lívnuť, buď do tejto pozičky, alebo ešte toto je docela silná pozička, ktorú ja rád používam, keď anchorujem Bčko, že som sám na B a mám iba takúto pozičku, že vidím, že ľudia prechádzajú a keď dám tu napríklad frag, hej, zatiahnem sem za backside, jak mám flash, tak si to nejak flashnem a snažím sa hrať okolo nejakého tohto uhlu a čakám na teammateov. Váš cieľ, čo robiť na B house, alebo teda na B site ako B hráč, je to, aby ste čo najviac držali tie Tčka, takže pokiaľ máte smoke, tak ho prosím vás neplýtvajte takto. Toto je podľa mňa najväčší
najväčšie plýtvanie smokom, aké môže byť na Miráži, pretože tie tečka vám cez ten smok tak maximálne prebehnú, je im to úplne jedno a vy potom nemáte sa jak kryť a nemáte jak nahnať čas, aby vaši teammate rotli. Takže čo odporúčam je to nehádzi ten smoke a buď si ho hodiť niekde takto a schovávať sa do ňoho a hrať okolo neho, napríklad môžete možno nejak aj píknuť, hej, že môžete spoza tých rohov smokových proste nejak píkovať, možno urvete nejaký frag 2 a môže vám to prakticky vyhrať kolo tento jeden smok, pretože môžete viac manevrovať okolo sajtu a je to docela dosť OP. Čo sa týka nejaké pozičky, tých pozičiek tu je veľmi veľa, napríklad táto pozička môžete hrať, jak nehrajú nejaký heavy mid, tak môžete povedať shortovému hráčovi, nech vám tuto on skáče a môže vám to baitiť, hej, že keď budete tuto skákať, alebo teda váš teammate bude skákať, tak už si veľmi malá pravdepodobnosť, že by si tečka, keď vidia vás tuto skákať, že by si čekli aj tento uhol, takže vy tu máte prakticky free frag a minimálne 1-2 fragy tam vždy dáte. Ďalšia vec, ktorou by som sa chcel zaoberať, je ešte táto pozička, táto je docela dosť silná. Môžete hrať aj nejakú takúto pozičku za lavičkou, alebo silná pozička je ešte aj táto docela, je to dosť podceňovaná pozička, ale ja ju mám docela rád. Jediná nevýhoda je to, že vám tu všetky flashe prakticky vás flashujú, ale není to nič hrozného. Dá sa aj z tejto pozičky dať nejaké pekné fragy. A jediná nevýhoda tej pozičky je teda to, že vás flashnú a druhá nevýhoda je to, že sa nemáte prakticky kam schovať, takže ste tu mŕtvi. Ale najlepšie je to hrať s nejakým crossfireom, že buď ste tu a druhý hráč je niekde tuto na Edwardovi, že máte nejaký crossfire spoločný a keď budú skákať tečka z B-houseu, tak vy ich proste vlastne zničíte na crossfire, pretože sa nemôžu pozerať na obidve strany naraz, že keď niekto vyskakuje. Takže minimálne jeden kill tu vždy dáte, aj keď ste tu staknutí. Ďalšia taká docela nevydaná pozička je táto pozička, síce ste tu tiež open a nemáte šancu nejak sa schovať, ale táto pozička, keď si napríklad anchor na Bčku, že ste tu sám, tak táto pozička je dosť prekvapivá, pretože väčšinou tie tečka, čo sa týka ich clearovania, tak si clearuje auto, clearujú si možno túto lavičku, clearujú si možno túto okno, clearujú si možno tento uhol, ale tento uhol sa veľmi málo clearuje a je to docela taký uhol na prekvapenie, že keď tie tečka idú, tak máte tu docela free fragy na nich, alebo teda aspoň minimálne jeden tu vždycky urvete, pokiaľ teda úplne nevyfnete nejakým neskutočne nechutným spôsobom. Aj to sa môže stať, je to Counter-Strike, nikto nevie, kedy vyfnete, kedy nie, hej, proste je to mentálna hra. Takže táto pozička by som povedal, že je taká high risk, high reward, ale niekedy aspoň jedno kolo sa to oplatí hrať a niekedy vám to docela prinesie veľké ovocie. Ešte si teda povieme jeden spam, ktorý sa oplatí využívať a to je najlepší spam do okna. Aj keď napríklad nehrávate okno, hrávate napríklad short alebo konektor, tak by som ho využíval napríklad na buď push midu, alebo push do underu. Hej, tento spam proste pôjdete, poviete svojmu midovému hráčovi, že proste idete do okna a idete pushovať buď under, alebo môžete mať aj takto pík a je to taký pík na prekvapenie docela, keďže prekvapíte tečka tým rýchlym spawnom, alebo môžete hrať dvaja v okne s tým, že jeden hráč bude niekde tuto na ľavej strane a napríklad AWPčkár alebo MK bude takto a napríklad derovať ten smoke, ako sme si už ukazovali. Za mňa je najlepšie asi pušovať ten under s týmto flashom. Je to také docela neočakávané a nájdete tam možno aj rýchly pík. Alebo nemusíte pušovať vôbec nič a stačí sa postaviť do nejakého takéhoto uhlu a prekvapíte tečka, že bude držať takýto uhol. Ďalšia vec, málo využívaná docela, ale za mňa to je docela silné. Je to síce docela ťažšie na prevedenie, ale je to, že keď budete mať dva spawny, nejaké najrýchlejšie do okna, tak si hádžete tento smoke do podlezu a boostujete sa niekde tuto, v tejto pozícii a máte tu vlastne free frag, takže keď váš teammate sa boostne, tak je to pozička docela silná. Tá pozička, vlastne keď tečka vybiehajú, tak si ju prakticky skoro nikto nikdy nevšimne, pretože fakt tu je tá hlava CTčka vidieť málo, keďže viac menej skoro aj splýva so stenou a nájdete tu taký cheeky, malý frag a jak sa dostať z tejto pozičky je buď to, že môžete pušnúť obidvaja podles nejakým flashom, že si to flashnete do toho smoku a vybiehate to a môžete pušovať do B-houseu a môžete potom rotnúť obidvaja z podlezu do B alebo do midu znova. A je to docela silný boost, ktorý sa nie až tak často využíva, ale za mňa je to dosť silné a pokiaľ sa dohodnete s vašim teammateom, tak určite využívať tento boost a môžete tam získať 2, možno aj 3 fragy za kolo.
Takže toto by bolo video o tom, ako hrať CT stranu na mape Mirage, aspoň nejaké úplné základy o tom, ako hrať každú tú pozičku, čo robiť na začiatku každého kola. Ak by ste chceli nejaké pokročilé veci, ako hrať disadvantage, ako hrať advantage, tak mi určite napíšte komentár, ja sa na to pozriem a spravím o tom video takisto, jak z tej strany na nejaké taktiky. Ale toto si myslím, že zo začiatku úplne na nejaké základy bude stačiť. A určite ma sledujte na Instagrame, dole v popisku budete mať všetky odkazy, na ktoré potrebujete klikať. Streamujem na Kiku každý deň, dúfam, že sa tam uvidíme. A nezabudnite mi dať sub na YouTube, pretože sme na ceste k 500 subom, chýba nám nejakých 30, takže budem veľmi rád, ak to hitneme do konca tohto mesiaca. Dúfam, že to hitneme do konca tohto mesiaca a vidíme sa na streamoch. Čaute.